akože velice zaujíma. To si pamätá tohto Donatella. Ja si ho pamätám, on bol jednu dobu veľký streamer, z ničoho nič potom zmizol, ako väčšinou robil iba tie live streamy, občas tuším nejaké aj hry hral, ale prevažne live streamy robil ako just chatting a proste po vonku a podobne. Človek, ktorý bol jeden čas na vrchole československého Twitchu a jeho hlášky kričali ľudia po celom Slovensku. Ja si pamätám. Zrazu zmizol, zmazal si Instagram. Možno zarobil a zmizol, ako prečo by zmizol, keď sa mu z toho pekne zarábal, len tak ničoho nič, tam sa niečo muselo stať. Aj otec, s ktorým nemal vždy ideálny vzťah, mal u neho predplatné. Tento mesiac bolo 28 mesiacov. Sám, že? Sám. Keď sa raz za pár mesiacov Nechcem to skipnúť nakoniec, lebo možno tam niečo povie do toho, čo by nám spojilo tú situáciu. používal dokonca aj jeho hlášky. Keď ty budeš mať loď, bude sa volať. Ona to tam chce. Dobre. Išlo o jednu Dobre, z Totkava. najznámejších hlášok, ktorú mu písal chat v momentoch, keď mu žena na streame prejavovala náklonnosť. Väčšinu času však stačilo, aby len existovala. Ešte väčší fenomén sa stal pokrik AI. Dostal sa mimo Čeliho napodobňovania. Môj prístup k správaniu na streame nerobí mi problém dávať sa do pozície, vo ktorej by sa viacerí ľudia cítili zvláštne. Ja žijem pre seba, aby som Čistý extrovert. nejako svoje okolie a nepoškodzuje život ostatným. Komentáre pod týmto, ale aj všetkými ostatnými rozhovormi sa plnili označením 7 Ja si dám tú hnusnú kávu, nechce sa mi zrobiť druhú. Ja som Keď sa budem tvariť kyselou, tak pardon. Vracal som sa hro, išiel opäť ďalej streamovať a bol som tak strašne zničený, že sa ma chat pýtal, že Donato, od 1 do 10, ako sa cítiš? A ja som To je povedal, milé, že má taký chat, to cením. chat, prečo? Záleží na tom, ako sa cítim? Prečo chcete vedieť, ako sa cítim a čo mi je a není a tak ďalej? Viete čo? Chat, Taký ja vyhorený. som unavený aj taký, aj onaký, ale zase zároveň sa cítim dobre, mám úžasnú náladu a všetko. Ja kebyže mám na škále od 1 do 10 povedať, ako sa cítim, tak a to bol ten moment. Tak sa cítim asi 7/4. Potom som sa na chvíľku tak zastavil v strede cesty, v strede ulice a povedal som si, toto bude raz jedna veľká vec. Začiatkom roka prišla prvá väčšia dráma v jeho kariére. Týkala sa jeho kamaráta, streamera Michaela Averagea, s Oni boli ktorým sa kamaráti, ja stretával neviem. aj mimo streamu a viackrát spolu vysielali. Jaj, bože, ja som ťa tak dlho nepočul. Čauko. Ahoj, ako sa máš? Podľa Michala Tento toxic človek s tým pozitívnym extrovertom, ako mám za extrémne pozitívneho človeka, ktorý úplne inak vníma svet, jak tento, sa bavili, boli kamaráti, to mi nesedí. to jedného večera volal. Michal mu však kvôli zdravotnému stavu svojho otca nezdvihol, čo mu Oh my God. následne vysvetlil v správe. Na tú už ale nikdy nedostal odpoveď. Donato s ním prerušil komunikáciu a dokonca Niečo tu je zasa. na Facebooku. Pozrite sa na toho kokota Donata, proste čo sa z neho vyklopilo, proste ako napíšte mu, že sa chcem zabiť, že môj otec je úplne na tom zle, proste ako ten týpek mi prestane odpisovať na pol roka. Proste týpek ma hodil cez palubu za to, No určite bolo niečo predtým, neverím tomu, že to bolo len takto skrz toto, akože tento človek strašne ojebáva. že mám chorého otca a nezdvihnem mu o 2 ráno kotový telefón. Však počkaj, stretnem ťa, dostaneš na... Po pol roku nekomunikácie On keby chcel dať niekomu na piču, tak sa mu zlomí ruka a ešte sa mu odrazí do jeho čela naspäť. Miško by sa na to mal vyjebať už. preto Michal vydal video s názvom S Bohom kamarát. Vyčítal Prečo presne takíto ľudia sa nevybanujú, nevyhrotia tým spôsobom proste, že majú 0 sledovateľov, ako, chápem, ten cringe je tam furt to ľudí proste baví, toto vždycky bude, ale však to je hrozné. Ja si myslím, že furt už im streamuje, lebo kvázi čo iné on bude robiť, hlavne furt mu to asi nejaké peniaze furt prináša, takže ja si myslím, že furt on natáča alebo niečo robí, furt kde vybehne. Mňa už ako nejako nevybieha, možno aj preto, že nie som cieľovka. muž ide o podnutie do chrbta, najmä preto, že mu pomohol na začiatku kariéry. Viete o tom, že prvý donate, ktorý Donato kedy komu poslal na Twitchi, bolo mne s otázkou, ako mám začať streamovať a dostal na to 40 minútovú prednášku. Potvrdzuje to aj Čo na nákup tom? ramena na Nemusel mikrofón. si. Hneď prvý Nikto mesiac ťa streamovania, nenútil. ktorý Donato kúpil na Averageové odporúčanie. Podľa jeho slov ho pravidelne hostoval ešte v časoch, keď mal Donato okolo 20 divákov. Dokonca ešte predtým, než si ho všimli väčší streamery ako Agreus či TechCloud. V neposlednom rade mal mať podiel aj na samotnom získaní Twitch partnerstva. Viete o tom, že Donato by nemal nikdy partnerstvo, pretože ho dvakrát odmietli na jeho 200 plus divákoch a ja som sa za neho musel prihovárať týmto e-mailom. Najlepší streamer teraz aspoň podľa mňa je Fety. Neviem, nesledujem tú scénu až tak, ale ja Fetyho moc nemusím. Naposledy, keď som niečo náhodne videl, tak sa bavil s iným streamerom, teraz si nespomínam na meno, a mu tam vyplakával, že každé 3 dní mu chodí nejaký škaredý komentár a že on to nedáva. Že ak sa pri tom, čo on zarába, človek nedokáže zmieriť s občas zlým komentárom,
Ja by som ho posadil na jeden deň niekam na reklamácie, na servis, nech iba dajú telefóny, však tam je non-stop sú nepríjemní ľudia. Keď bude robiť do obchodu, bude robiť predajcu, tam sú non-stop nepríjemní ľudia. Keby mi platia toľko, čo on dostáva mesačne, tak ja si nechám kľudne vypičovať každý jeden božný deň a ešte sa neusmievam. To môžu byť ako rôzne psychické problémy, ako neviem, nejdem to rozberať, neviem, nepoznám ho toľko. To hej, s tým musíš rátať, keď vystúpiš verejne. Ale však aj keď hovorím, robíš obyčajné reklamácie, že si kancli, odpisuješ maily, dvíjaš telefóny, tak tam stane mŕte nepríjemných ľudí. Zavolá teba políciu, právnik ti zavolá, ja neviem čo. A za ten mizerný plat ešte k tomu kokos, keď ti pipne 900 v čistom, tak alebo liter, alebo dajme tomu aj keby 1200 v čistom, však kde sme? On keď, neviem komu môže chodiť Fetimu, ale on je obrovský streamer, ako jemu minimálne 5k mesačne chodí určite. Ako chápe, psychika je psychika, ale dobre, keď ti to nerobí psychicky, nerob to. Dotiahnu ti, skončí. Neviem, ako sa budeš chovať o rok, pane streamere. Ale ako ja nič proti nemám, on je dobrý človek, ako on je v pohode, ako nesledujem, ale je v pohode, ale proste nepríjemní ľudia tu budú vždy, boli vždy, už od 15, koľko to robím, na obchode som robil a sa naučíš proste. Však neskončil len pri osobnom konflikte. Michal začal upozorňovať aj na obsah Donatových streamov. Tvrdil, že sa správa nemorálne. Napríklad tým, že na verejnosti zámerne natáča ženy alebo má nevhodné poznámky. Slečna, A oni nevideli, že držal ten statív a im to Že nejako na nevadilo. verejnosti zámerne Potom natáča nevidím ženy v tom problém. alebo má nevhodné poznámky. slečna, takto mi môžete skákať do postele, ale ne do cesty. Áno, toto bola vtipná poznámka. Akože Jana sa tým zasmiala, zavadzala v ceste, tak jej chcel niečo kvázi vtipné povedať, ja si myslím, to v pohode. Kritizoval aspoň aj jeho toto. správanie za volantom, keďže podľa neho dával zlý príklad divákom, na čo nadväzoval aj incident, keď Donata počas streamu zastavila polícia. Mal si niekedy niečo s jednou z nich? Áno. Jedna streamerka, Spadaj ktorá s ním úprimný. pritom nikdy verejne nevystupovala, o ňom začala šíriť negatívne skúsenosti. A Dona to má pekne pretože keď sme niečo spolu mali, tak celú dobu mi hovoril, že si dá a potom ma oklamal a šupol ho a povedal mi What? v posteli, že kúpi mi tú tabletku. Nekúpil mi ju, ale ja som si ju kúpila sama. A som ho prosila, že nech mi preplatí aspoň polovicu. A on proste mi ani polovicu To už je slovo proti slovu. nepreplatil z Ako. tej tabletky. Na rozdiel od konfliktu s Averagom, táto kauza nevzbudila veľkú pozornosť. A keď ti ho tam šupol, to necítila, že nemá kon. Mohla povedať, že nechcem. OK, tabletku možno, neviem, to je slovo proti slovu. No. Kto vie, kde je pravda a za prvé kurva iba. Vlet začal meniť, postupne sa ukludnil a prestal robiť veci, za ktoré by sa neskôr mohol hanbiť. Na ulici už nekričal jaj a jeho prejav bol výrazne miernejší. Nasledujúce roky mali podobný priebeh. V zime streamoval najmä hry, v lete robil Hej, to si pamätám, to som ešte vnímal, keď streamoval hry, ale ešte nejaké klipy občas boli a potom, IRL neviem. content. Aj napriek nekonzistentnosti si dokázal držať stabilnú základňu divákov. IRL bolo však výrazne úspešnejšie, už ale vzďaleka nie tak, ako v osudnom lete 2018. Zásadná zmena prišla v októbri 2023. Začal praxovať sanatóriu v Bratislave pre drogovo závislých. On je podľa mňa ten človek, ako taký ten motivátor by mohol ako pracovať pre týchto ľudí, ale ako nie je motivátor, že poď zarábať so mnou teraz 2 milióny, ale chápeme sa, proste pomáhať ľuďom, to by na ňu sedí. Vyhľadávať deti, ktoré potrebujú pomoc psychologickú a budem zohrávať On to aj vyštudoval? Asi jo, keď to robí, typujem. úlohu toho. Od tohto momentu začala jeho aktivita výrazne klesať. Aj keď tvrdil, OK. že stream je dôvod, prečo má len polovičný úväzok, realita bola iná. Od februára do augusta 2024 zapol stream dokopy len 4 krát, všetky v apríli. Práve vtedy oznámil, že zmazal všetky klipy za takmer 9 rokov streamovania. Ja OK. viem, že tie veci nevymážem nikdy, že oni zostanú so mnou. Ono To to tuším, není tiež také, videl. že toto není som ja. To som stále ja, všetky tie veci, vykrikovanice a tak ďalej. To som stále ja. Mnohé momenty mu spätne pripadali ako cringe. Babi, kebyže som není na longboarde, tak vás balím dneska večer. Viete o tom? Mám tu veľmi pristane. Fuj, to je taký cringe, ty kokos! Ale to je úplne to najmenšie zlo, čo ako youtuberi natáčajú ako cringe pranky alebo tento typ videí náhodou. Oni sa na to smiali, nepríde im to nejaké otravné, tak aj tak by asi odišiel, ospravedlnil sa na mňa v pohode. Cancel culture.
Takže áno. a dával si väčší pozor na to, čo hovorí. Toto je rezervované pre ľudí s postihnutím. Vidíš, a teraz by som si spravil srandu, že som postihnutý. Na streame nemôžem to urobiť. Kebyže pozrieš si nejaké moje záznamy, tak by som vykrivil celé ústa, začal by som rozprávať divným spôsobom a Tak sa meníš, no to nie je zle, zaparkoval by ne? som tam. Podľa LinkedInu pracuje ako psychológ na Kick streamer full time. súkromnej OK. základnej škole v Bratislave. Zároveň figuruje aj na stránke svojej bývalej vysokej školy. PHDR, OK, tak to mám študované. Stream sa stal takou súčasťou veľkou môjho života, že až to streamovanie začalo akože mňa tvoriť a preto aj ten Instagram vyzeral tak, ako vyzeral. Už nie som len streamer, ale som, že normálne aj brat, aj Streamer, kamarát, psychológ. som aj potenciálny frajer. Dnes sú však všetky fotky, vrátane profilovky, kompletne vymazané. 16. decembra 2025 oznámil prechod na platformu Kick. Streamoval tam do 11. februára tohto roka. Odvtedy o sebe nedal Tohto roka, kedy vyšlo toto video? 6 minami, OK. Takže to bolo nedávno, to je čerstvé. vidieť a komunite nič nevysvetlil. Je zrejmé, že odkedy začal pracovať ako psychológ, prestávky Like tomuto chalanovi na video ináč, veľmi dobre. Odber like. medzi streamami sú čoraz dlhšie a ostáva otázkou, či sa ešte niekedy vráti naplno. Ďakujem každému za Takže počkaj, posledná vec bolo, že mal tomu prispôsobený aj streamuje Instagram. na Kick, no schválne, pozrieme sa, či tu má nejaké záznamy. Klipy naposledy pred 4 mesiacmi, videa tam nemá žiadne. Klipy tu má pred 4 mesiacov. No to je všetko. Takže už asi iba live streamuje, ale nerobí si z toho klipy, nerobí videá na to a kvázi to dal úplne do úzadia. Tak asi ho prestal to streamovanie baviť celkovo. Prestalo to baviť, nenormálne. Ja to neplánujem robiť zase 30 rokov, ako človek nikdy nevie, ale je normálna vec, že sa v živote posunúť na niečo iné, trošku iný kariérny rast. Zase iný smer asi z toho zarobil. Ako byť ním by som to aspoň nejako skombinoval, aby mi to nejako zarábalo, ale Boh vie, jak to má. Ako si spokojný, už nepotrebuje zarobiť, nemá to nutkanie. Dievka chcela polovicu tabletek, čo stojí 20 €. Ešte sa mi páči. Ako som hovoril, keď prestupoval na Kiku, poznám ho a hovoril, že v momente, keď sa on niečomu zaviaže, hodinovka, Kik, ho to prestaje baviť a odíde. Už nebola pre neho zabále práca, on neznáša prácu. Neznáša, keď niekto hovorí, akože to chápem.